že je fakt sranda, že sme boli viac úprimní ako fagani. Je to, že on mi zobral loptu, kokot. Áno, a už to ide. Ďalších tisíc. Presne, a už si na teba treba dávať pozor. Á, už viem. Podľa mňa ohováranie je to vtedy. Á, už viem. Bola som nasrata, takže som mu nadávala. Roky sa som snažila. Nikoho neblokovala. Nikto nemá právo starať sa do života žiadnych iných ľudí. Treba sa starať aj o svojho psa, nielen o seba. Nikdy necítila potrebu vypisovať ľuďom písať. Komentáre. A to, že si Geroj, kde si v komentároch, to ti nezaplatí účty, bracho. Ale nám, hej. Takže sa zamyslíme, hej. Čo si ja myslím, že svet čaká na mňa? Nezavidím, iba to nechcem. Keby som chcela, tak to urobím. Prečo ubližovať, keď netreba? Robme to, čo chceme, aby bolo robené nám. That's right. Ahojte. Vítajte pri ďalšej časti na gauči. Čo? Nie sme na gauči z nás. Tak kde sme? U kolebavke z Esty. Úplne. Dieťa mi spí, takže ideme rýchlo začať. A dnes sa budeme rozprávať o... Počkaj, idem to prečítať, tak jak to mám zapísané, lebo sa mi to páčilo a nikdy som si nevedela potom spomenúť presne. Názory druhých a to, ako nás ovplyvňujú. Mám k tomu napísanú poznámku, ešte keď som písala vlastne toto ako možnú tému. Toto sa dá tiež obsiahnuť skôr... Čo? Spomenula som si, jak Esty bouncuje. Je normálne, aby ináč dieťa v 2 mesiacoch bouncovalo, podľa vás? Napíšte do komentára. No, čítaj. Otáča sa na brúško, začína loziť a bouncuje. Že toto sa dá tiež obsiahnuť skôr v téme hatery alebo hate in real life, ale to si necháme na inokedy, alebo celkovo ako nás to formovalo, čo si o nás vlastne myslia iní. A toto si myslím, že toto je akože to, čomu by sme sa dneska mohli venovať, lebo ja si myslím, že my sme ľudia, ktorí riešili tieto veci. Yes. A menil sa náš vzťah k týmto veciam? Ale aj strašne, vlastne každý sa s tým stretáva, je úplne jedno, že či sú tí ľudia populárni, hoci kde, alebo na Instagrame, alebo proste, keď sa poznáte medzi sebou v meste, ktoré je malé, alebo hoci aké iné, tak... Všetky na Slovensku sú malé. Áno. Včera sa to skonštatala, že Bratislava je proste taká dedina, že fú. Je. Takže áno, je to pravda, alebo aj v tom malom svojom okruhu ľudí si nájdete si proste ľudí, s ktorými nie, že sa úplne chcete baviť alebo nebaviť, ale skrátka ich názory vás ovplyvňujú. A myslím si, že všetkých priamo. Ani nie, že nepriamo, lebo každý jeden názor, ktorý počujete, buď ako ohováranie, alebo ja neviem, na Instagrame, a podobne, áno, tak vás ovplyvňuje. Nejakým spôsobom, väčšinou teda tým negatívnym, pretože to v tom človeku ostáva o dosť dlhšie. A je to prirodzené inak. To není podľa mňa pozitívny a negatívny pohľad na vec alebo na život. Je normálne prirodzené, keď si človek pamätá alebo zostane v ňom negatívny pocit z nejakej negatívnej reakcie, ktorú si myslí, že si nezaslúži, lebo je tam ďalších x milión pocitov, ja neviem, nejakej viny, pocitu, že si to nezaslúži, pocitu sklamania, pocitu toho, že je nedostatočný a strašne sa to toho nabalí a to, aby spracoval túto emóciu, tak buď si to teda v sebe potlačí, čo není úplne správne podľa mňa, alebo si to nejako vyrieši, buď v sebe samom, alebo už konfrontuje toho daného človeka. Tak, áno. Sú potom podľa mňa aj ľudia, ktorých to až tak nejako sa nedotkne. Zavidím. A v tom prípade vlastne to není, že vyslovene, že má ten názor nejakú váhu. Práve, že nemá váhu, ale snaží sa ju mať. Tak, a ten, ktorý vlastne dostanú od niekoho. A strašne by som sa chcela pozrieť do hlav tých ľudí, ktorí vlastne píšu nevyžiadané názory alebo po prípade hejtujú toho človeka bez nejakého dôvodu. Že keď není dôvod na to hľadať niečo zlé, pretože vo svete podľa mňa už dosť ako takého zla, tak na čo spôsobovať ešte ďalšiu nenávisť? Alebo na čo? Lebo sú veci, vždy som ja tvrdila, že keď sa niečo hovorí, že bez vetra sa ani lístok nepohne. Že vždy na každej takejto, jak sa to povie, klebete, je proste niečo, hej, niečo, čo je pravdivé.
Ale potom, ako ja som odišla vlastne z povazkej a začala som byť akože úspešnejšia a úspešnejšia, tak som začala o sebe počúvať veci, ktoré neboli pravda, že absolútne. Áno, že normálne, že nič. No, normálne, že nič. A vtedy som si tak povedala, že odkiaľ toto pramení, kto to povie, kedy to ten človek povie prvýkrát a jak sa to teda rozptýli do tých ľudí. Kto to povie a ako ho to napadne ten prvýkrát, že idem o ne niečo povedať. Že bolo, ja neviem, sedia v kaviarni, lebo je taká konkrétna situácia, napríklad raz som mala požičané auto na spoluprácu, Mini Cooper od BMW. Požičané na spoluprácu, dávala som hashtagy, Mini je ikona, označovala BMW Slovensko, Mini Cooper Slovensko. Každému normálnemu človeku je evidentné, že to je teda spolupráca, ale dostal sa teda ku mne, že v mojom rodnom meste, kam už mi to povedal, že sa hovorí, že som si vyjebala Mini Cooper na spoluprácu na týždeň. S hashtagmi. Musela som, že dobre, dobre, akože slečna, keď spravíte fajko, budete používať hashtagy, tak to auto je vaše. Takže vtedy som si... na víkend. Vtedy som si tak povedala, že... Naozaj, boha ľudia, že naozaj mi zavidíte to, že mám požičané auto, požičané, ani nekúpené? Áno, to nie sú moje zarobené peniaze. Ja nechcem ani vedieť, čo teraz sa hovorí o tom, že som si reálne kúpila auto, alebo to, čo si reálne kúpila auto ty. Že čo to musí byť? Čo to musí byť? Skrátka, že čo tí ľudia teraz majú v hlavách. A úplne ma to dostalo, že naozaj na tom není ani gram pravdy, lebo napríklad človek, s ktorým som to riešila cez e-maily, poznám sa s ním teda aj osobne, je proste, má okolo 40-ky, má ženu a ešte ho aj sledujem na Instagrame, úplne má dokonalý pár, fakt nikdy v živote nemal žiadne sexuálne narážky na mňa ani nič. A úplne profesionálne sme mali spoluprácu proste cez e-maily a vlastne sme sa videli jedenkrát v živote, že ako toho človeka to napadne. No a to, toto je podľa mňa to, že... toto je niečo, čo ja som objavila možno rok dozadu, možno 2 roky dozadu, alebo som si to proste uvedomila, že to, čo tí ľudia hovoria, proste nevypovedá o tom, o kom to hovoria, ale o tom, kto to hovorí. Vieš? A toto, akože, čo sa týka celkovo, že názoru druhých ľudí na mňa, tak ja nemám proste presne, z čoho to vychádza, určite z niečoho z detstva. Ale vždy mi na tom veľmi záležalo. Vždy mi dokázalo strašne ublížiť, keď som zistila, že ma niekto ohováral, keď som zistila, že niekto proste si o mne myslí niečo zlé a považujem to ešte za fakt. A proste bola som tak, vždy som, pamätám si proste odjak živa, že som z toho bola rozhodená. A ja, pretože som si prišla, že však ja sa snažím byť najlepšia, aká viem, že prečo ma tí ľudia ohovárajú. Ja sa snažím byť ku všetkým proste priateľská, naozaj, lebo som sa snažila s každým nájsť spoločnú reč, nikoho nejako extrémne neriešiť a proste naozaj som sa snažila byť dobrým človekom. A keď som dostala nejaký takýto hejt, tak strašne už odmala ma to extrémne... Zasiahlo, áno. No. Ja som to presne, ja si to pamätám, kedy to u mňa nejako tak začalo, lebo ja som, keď som bola diecko a keď som vyrastala čiastočne na dedine a čiastočne v meste, tak hlavne teda kamošky som mala na dedine a my sme toto tam vôbec nerobili. Mm-hmm. Že my, že keď, tak sme sa pohádali, ale nebolo to proste také, že ohovárame jedna druhú alebo tak. Koľko a ani v škôlke to nebolo tak. Lebo až to... keď som prišla na základku... Ona súpa spieva, že je fakt sranda, že sme boli viac úprimní ako fagani. A toto je práve to. Že keď ti vadilo, keď si bol malý, ty si mi zobral loptu, poviem to mame. To bolo všetko. Ale v už takom dospelšom živote je to, že on mi zobral loptu, kokot. A už to takto je. A ty vôbec nevieš, čo si spravil, lebo si videl loptu, tak si ju zobral a vôbec si nevedel, že niekoho. A takto sa to potom už rozširuje. A zrazu, že zrazu kradneš. Áno. Zrazu si zlodej. Áno. A už to ukradol ďalších tisíc. Presne. A už si na teba treba dávať pozor. Áno, a to iba kvôli tomu, že ľudia podľa mňa, keď sa stavajú dospelejší, tak sa snažia vyvarovávať sa konfrontáciám s hocikým, pretože už nepovieš na niekoho, už si myslíš, že to je konflikt, keď niekomu povieš, ty si mi zobral loptu, ale prečo? Prečo nemám povedať niečo, s čím nesúhlasím, alebo čo sa mi nepáči? Prečo sme to ako deti dokázali a prečo to už ako dospelí nedokážeme? Prečo si myslíme, že to bude neslušné? Lebo není, podľa mňa není. Je to určite lepšie povedať to napriamo, ako... minžovať za chrbtom. Presne. A ešte potom sa to dostane k tomu človeku a už to je. Narobí to proste zlobu. No, akože ja si to pamätám, že u mňa to začalo na základke. Ako keby
Asi tie prvé dva ročníky som to ešte tak nepociťovala, ale potom, keď sa nám tak zmiešali triedy a ja som si vlastne teraz až spätne uvedomila, že to muselo vychádzať vlastne od toho, ako fungovali tí rodičia tých detí. Mm-hmm. Že moji rodičia to nikdy nerobili. Oni proste neriešili druhých ľudí. Oni neohovárali ani druhých ľudí. No. A ak to náhodou teda robili, čo si nie som toho vedoma, tak nie predo mnou. Mm-hmm. Tým pádom ja som to nemala odkiaľ vidieť a tým pádom som to nerobila. A zrazu tie spoložiačky to začali robiť. A myslím si, že aj ja som do toho proste čiastočne padla, lebo chceš zapadnúť do tej partie a proste tak... keď ohovárajú tu, no tak sa pridaš k tomu. Ale prišlo to u mňa proste neskôr, lebo som to nevidela doma. Áno. Ono je to, že dobre, jedna strana je, vieš, lebo ja vždy sa potom pozriem na tú vec, že čo je vlastne ohováranie? Čo je ohováranie? Není ohováranie to, keď si o niekom myslím, že nerobí úplne dobre a povieš vlastne svoj názor. Ale ohováranie, čo je vlastne ohováranie? Vieš, keď si povieš, že bavíš sa s tým človekom, ale myslíš si o ňom úplný opak, tak vtedy je to ohováranie, alebo kedy je to ohováranie? Vieš, lebo toto je presne ano, to, je, že... Na... Je iná vec povedať niečo, čo si ty myslíš o tom, Ťažko, veľmi ťažko. Veľmi ťažko, fakt, lebo ja keď som nad tým veľakrát rozmýšľala, aj keď sa napríklad bavím s Dodou, už viem. Podľa mňa ohováranie je to vtedy. už viem. Keď to hovorím v spoločnosti nie úplných známych ľudí, kde ten druhý človek nemá priestor sa obhájiť nejakým spôsobom a že tých ľudí, ktorým to hovorím, tak ich veľmi dobre ako keby nepoznám, lebo neviem si predstaviť, že by som sa napríklad s Dodou alebo s tebou bavila o niekom, dajme tomu, a niečo by sa mi na tom človeku nepačilo, čo mu samozrejme nejdem hneď vešať na nos, že nepačí sa mi, čo robíš, hej, lebo prečo? Prečo by... Áno. Nechcem, aby ho ovplyvňoval môj názor, hej, že prečo? Nech si robiť, čo chce, mne to v podstate môže byť úplne jedno, pokiaľ je ten človek šťastný. Bytostne proti tomu človeku nemám nič, ale neviem si predstaviť, že by som dodiel, bo tebe nepovedala napríklad, že ja neviem, minule, čo som videla na stories, že vôbec sa mi ten názor proste nepačil, že to, čo dáva. Mm-hmm. Vieš, že... tej osobe, alebo jemu, to je jedno, či je to baba alebo chalan, nemám potrebu to do storky napísať, že... Že tvoj názor je napísaný. Áno, pretože keď si predstavím, že by to niekto napísal mne, tak ja rešpektujem, že proste nie s každým názorom sa viem akože stotožňovať. Ale neviem si predstaviť, že by som v sebe tutelala to, že sa mi to nepačí, ale ja vám to nepoviem svojim najbližším ľuďom. No a ja, vieš čo, takto. Ja si myslím, že tam je jeden veľký rozdiel, že keď my sa o niečom bavíme, o nejakej téme, a v rámci tejto témy sa toto spomenie, tak to neberiem ako ohováranie, lebo sa rozprávame. Ale pokiaľ ja by som za tebou prišla, iniciatívne. Tak to je podľa mňa úplne že jasné ohováranie. Že to vyslovene, že ideš sa rozprávať s druhým človekom len na to, aby si naložila na tretieho človeka. A to je... Akože ja si myslím, že úplne ideálne by bolo vôbec neriešiť druhých ľudí. To by bolo najlepšie. Ale to sa nie ale či je to dá. Presne, že či je to úplne reálne, ale... ja sa k tomu strašne snažím dopracovať, ale ani nie, že neriešiť iných ľudí. To už prichádza s tým, ja sa snažím riešiť koreň problému, aby ma to nevytáčalo. Áno. Aby ostatní ľudia nevytáčali. Čo teba vlastne presne. Na tom, prečo... Áno. Ja viem presne, čo ma vytáča. Ja to viem. Ja viem, že ma strašne vytáča, keď niekto niečo tvrdí, že robí a pritom ho poznám v realite a on to reálne nerobí a klame ľudí. Áno, a to je pre mňa, je podľa mňa tá ale hranica, lebo jedna vec je to, keď si zoberieme napríklad ten online priestor, hej, tak máš proste influencera a máš nejakých proste anonymných random ľudí, ktorí na ňo chodia hejtovať alebo mu dávajú nevyžiadané názory a tak ďalej. Mhm. To je podľa mňa úplne zbytočná vec. Zbytočná vec, ktorá sa deje. Lebo ty nevieš ani, kto sú tí ľudia. Ale potom máš druhú vec, kde... A to som sa veľakrát snažila vysvetliť, lebo ja mám tendenciu to robiť, že keď vidím, že niekto klame, alebo keď vidím, že niečo sa mi nepáči a ovplyvňuje to mňa, alebo ovplyvňuje to nejakú širšiu masu ľudí, tak nemám problém sa k tomu verejne vyjadriť. Mm-hmm. A tomu ja hovorím call out a v zahraničí je to úplne bežná vec, že proste niekto call outne iného influencera, ale je tam jeden veľmi, veľmi, veľmi podstatný rozdiel. A to je ten, že ty necall outuješ toho človeka a nehovoríš, že tento človek je idiot, ale call outuješ napríklad ten názor, ktorý prezentoval alebo tú action, ktorú spravil. Mm-hmm. A to je podľa mňa akože strašne... podstatný rozdiel, ktorý si veľa napríklad z tých komentujúcich neuvedomuje. Že je rozdiel proste challengeovať
niečo, čo ten človek robí alebo čo ten človek hovorí. A dá sa to samozrejme povedať inak, ako si povedať, idiot, áno. Ale áno, napríklad tohto a rozdiel proste nakladať na toho človeka. Presne. Ako človeka. Presne, áno, to je pravda. A očierňovať jeho proste celkovo bytie a jeho pôsobenie, že to úplne... Lebo každý jeden influencer je influencer z nejakého dôvodu, keď si teda nekúpil sledovateľov, že naozaj má sledovateľov. Tak to je dôvod. Je influencer, lebo si nakúpil followerov a firmy to nevedia kontrolovať. Je to tak, ale keď to zoberiem, teda odfiltrujeme týchto ľudí, tak existujú proste influenceri, ľudia, kvôli čomu, vždy je dôvod, kvôli čomu ich sledujú. Či je teda pozitívny, alebo sa divajú, že aha, jak sa ide zase strápniť, to vidíš na tých lajkoch a na to, jak s tebou tí tvoji sledovateľi fungujú. Ako máš komunitu. Ako presne má tak, že komunitu. Či ťa majú reálne radi, alebo ako to teda je. Ale naozaj si teda neviem predstaviť, ja neviem, že sa mi nepáči niekoho štýl, alebo nepáči sa mi niekoho názor a budem teraz, zahodím ho úplne celého ako osobu, že je katastrofálny. Mm-hmm. Lebo ja sa fakt snažím rozmýšľať tak, že každý sa v živote teda pokúša urobiť to najlepšie a možno nie každý má v hlave, alebo je v hlave tak dopredu, že by vedel už proste rozmýšľať ako keby nad nejakými extra dôsledkami. Že je proste buď mladý, alebo mladý, nemusí byť vekom mladý, ale proste duševne, hlavou že mladý, presne, že si ešte nevyzrel alebo neporozmýšľal nad tým, ako by to mohlo dopadnúť a pôsobiť. A strašne sa snažím akože tú toleranciu si voči tomuto posunúť. Ale buduješ si to. Snažím sa. Lebo ja napríklad som to musela vybudovať. Že ja som bola presne ten človek, ktorému keď sa niečo nepáčilo, čo iný človek spravil, tak som bola, že ježiš, to je hrozná piča. Áno, áno. Úplne. Áno. A potom jedného dňa som, možno aj potom, čo som to vyskúšala na vlastnej koži vlastne, z tej opačnej strany a veľakrát, napríklad pri mojich podcastoch v komentárovej sekcii, tak proste, že som sa nejak tak spamätala, že... A úplne ideálny príklad podľa mňa tohto, aspoň teda z môjho pohľadu, ako vnímam ja, kedy som nejakú situáciu takto poňala, bolo vlastne vtedy, keď mala Táňa Žideková tú kauzu s tou knihou. Mm-hmm. A vtedy napríklad presne ja som sa toto snažila vysvetliť, že ja som sa k tomu vyjadrila, ale ja som na ňu nič zle nepovedala. Áno. Ja som iba vyjadrila svoj názor na to, čo si myslím, že ona spravila nesprávne, čo si myslím, že ako sa k tomu mohla postaviť. A čo si myslím, ako sa kritici, ktorí začali vlastne túto kauzu, tiež mohli trošku inak zachovať. No mohli, a pretože to, ona... A tomu ona... sa hovorí call out. Hej, lebo ona to naschval, podľa mňa neurobila to proste naschval, že to je nacistka, tak ide teraz akože... Tam, no áno, akože, a toto je obrovský rozdiel. A už je rozdiel, proste, ako sa k tomu postavila. Aby som sa k tomu postavila, takže by som si priznala chybu, že som proste nepozorná. Presne. Hej, že presne. Vôbec to nebolo v mojom záujme a nie nejako... A tiež inak... si niekto môže povedať, že ježiš, zbytočne som akože sa k tomu vyjadrila. Ale ja si myslím, že tým, že my pôsobíme v tom online priestore a ten online priestor je extrémne bez pravidiel, tak by sme mali o týchto veciach hovoriť. Mali. A práve a my, ktorí nie? Tam pôsobíme a ktorí vlastne sa živíme tým istým, sme vlastne z jednej branže, hej, tak máme možno istým spôsobom väčšie právo na ten názor. A ľudia názor, aj čakajú. Ľudia, ktorí nie sú hej, ľudia čakajú na to, že či sa k tomu niekto vyjadrí alebo či nejaký influencer, hocičo. Ja ináč teraz som mala včera taký bífik, lebo robila som to, čo ty, teda dávala som, že nech mi dajú troch ľudí, ktorú by som teda pofakovala, podejtovala, alebo pasla. No a napísala som presne na dvoch chalanov, ktorých absolútne nepoznám, teda jedného som poznala viacej, nikdy sme spolu nemali problém, ale živia sa tým, že proste natáčajú auta alebo požičiavajú si auta, alebo proste majú radi hlučné auta, chodia na tuningy a na tieto zrázy kadejaké. Napísala som, že by som ich teda pasla z dôvodu, že neznášam hlúpe hlučné auta. Toto bolo moje, vôbec som to nebrala ako hejt, že na chalanu. Áno, že povieš. No. V živote nikdy. Ale samozrejme ľudia to už videli ako príležitosť na konflikt, tak im to posielali, že a táto ona, čo tu dáva? A už som si predstavila ten tón, za akým hlasom si to asi taký Mišo napríklad číta, že to, čo napísala. Mm-hmm. Vieš, lebo ten tón, s ktorým som to písala ja, tón, s ktorým som to písala ja, bol úplne iný. A on, že hej, dá úplne, že najviac. Takže dal nejakú hovadinu na storku tiež, z čoho som ja totálne vybuchla, lebo ma obvinil z totálnej sračky. A pritom, ale on to tiež myslel ako ha, ha, ha. No, akože neviem, lebo
On si to podľa mňa spojil. On si to spojil, ináč nechápem, čo ľudia majú s fejkovými profilmi, ale budíš, nikdy by som nemala na to čas robiť si fejkové profily a sledovať niekoho s fejkovým profilom. Však práve ináč. No a on si myslel, že nejaká teda čitateľka alebo niekto proste stopiek im tam nadávala, že má zalahnuté uši z tunela, kde proste húčali auta a hneď nejako pár hodín na to som sa vyjadrovala, že neznášam hlučné auta. Tak si spojil teda, že som to ja. Z čoho som mu nahrala brutálne, som normálne som fakt, bola som nasrata, takže som mu nadávala. Nadávala som mu proste, že proste Mišo, ako si toto môžeš dovoliť, že takto sa správať proste k žene, že obviňovať ma z takéto veci, ja som absolútne nič zlom, úplne proste nadávala som a že to môžem jebať a úplne takto som mu nadávala, on mne tiež a úplne sme už išli mať bif a ja, že boha, že ja sa to tu snažím vyriešiť jedine, čo som chcela, je, aby si to zmazal proste. A nakoniec sme dospeli k tomu, že sme sa obidva ospravedlnili sebe samým. A je mi to tisíckrát lepšie, ako keby som mu nenapísala a mám ho teraz, že uvidím ho kde si a neznášam ho. Áno, a je tam a on ten, mňa, presne. Áno, presne. Takže presne, my sme presne. Si vynadali, vysvetlili sme si to, zhodli sme sa na tom, že na budúce, keď niekto bude niečo myslieť, že asi by sme si to mali napísať áno. medzi sebou. A ja som mu sa ospravedlnila aj za to, čo som napísala, lebo som to tak nemyslela. Aj za to, že som mu nadávala, lebo som proste bola emočne vypetá a nezaslúžil si to proste len tak nadať a vytiahnuť na neho veci, ktoré som vytiahla. Takisto aj z jeho strany. No a proste normálne sme si to vysvetlili a úplne ďalej sa bavíme. A už nemám vôbec voči nemu toto napätie ani nič iné. A mohlo to dopadnúť úplne inak. Presne. Len toto je presne to, že tá vojna... ega a ega, lebo to sú vždycky iba ega. Toto sú vždy iba ega. Ja to vždy sledujem a snažím sa to nejaký takýmto spôsobom pochopiť, že aj keď mi dojde napríklad nejaká negatívna správa, fakt, že plná hejtu, ja to pozerám strašne z výšky na to, lebo ja vidím, ako je ten človek nahnevaný. Nie na mňa, ja za to nemôžem. On je nahnevaný na to, že seba, jemu sa nevydaril biznis, že nezarába toľko peňazí, že my influenceri, a čo vlastne robíme a za čo dostávame peniaze. Nevidí to. On to proste nevidí. Ja vidím to, že sa hnevá, ale ja za to nemôžem. A ja sa snažím na toho človeka pozerať proste v podstate s ľútosťou, pretože ja za to nemôžem, čo on prežíva. Mrzí ma to. Mrzí ma to, že on nedosiahne svojho cieľu, ale proste nemôže sa vzdať. Takže ja mu to vždycky napíšem nejakým spôsobom, že asi viem, že si frustrovaný, ale proste, že nevzdávaj to, že ja som influencerka, nevedela som pred 10 rokmi, že bude takáto profesia, neplánovala som to, mám proste vždycky zadné vrátka, alebo nezameriavam sa len na Instagram počas svojho života, ale robím iné veci, o ktorých nemusím hovoriť každý deň a veša to hoci komu na nos. Ale proste, keď sa budeš snažiť, tak ti môžem pomôcť. Proste, keď budeš chcieť radu, tak mi ju napíš. Ale nenadávaj mi. Hej. Na čo? Hej, no jasné. A ten človek sa normálne kúkne a že tak takúto reakciu som nečakal. Lebo proste, presne to hovorí aj Selena, že proste kill them with kindness. Mm-hmm. A to je proste úplne, že top. Najlepšie. Čo si myslíš? Ako odborník na túto tematiku? No, čo si myslím ako odborník na túto tematiku. Mňa, akože ja sa úprimne priznám, že ja som vlastne hrozne rada za to spätne, že mi chodilo veľa hejtov, že mi chodilo veľa mudrlanstiev a tak ďalej, lebo ja si myslím, že ja som sa tými konfliktmi s tými ľuďmi strašne posunula sama seba v hlave. Že ja som si prešla proste od toho, že som mala potrebu sa obhajovať, cez to, že som proste mala potrebu tým ľuďom vysvetliť, že sorry, ale to sú vaše sračky, keď proste sa vám niečo nepáči. A ako keby... Teraz som na tom asi tak. A pritom si zober, že kedysi, úplne na začiatku nejakej mojej akože tejto cesty, úplne si pamätám, že ja som mala proste v okolí ľudí, ktorí tvrdili, že to, keď si niekoho blokneš, tak akože to je úplne, že akože protidemokratické a že... Prečo by nemohol vyjadriť svoj názor? Áno, presne, že, no pre kokot, že to je akože ubohé, keď niekoho blokuješ a tak. A ja som vlastne roky som snažila. Nikoho neblokovala a prijímala som tie sračky, ktoré chodili mojim smerom. Tu sme presne pri tej téme, ktorú riešime teraz, kvôli názoru iných ľudí, ktorých ja som mala vo svojom okolí. Až kým to nedošlo do bodu, že som spadala, že môžem jebať proste názory kohokoľvek a jednoducho, pokiaľ niekto robí niečo, čo narúša môj peace, ja mám právo toho človeka odseknúť, v tomto prípade proste zablokovať. Ano, len tak, vyhodiť ho preč. Lebo... To je môj priestor, môj Instagram, môj YouTube. A nechcem ľudia si myslia, že proste. Majú právo, ale v podstate nemajú právo. Nemajú.
Ja nemám právo do tvojho... právo majú, len ja mám ale právo... Ale aké právo napísané ich... na papieri? Vieš, že naozaj, keď sa pozrieš na morálne hľadisko, tak nikto nemá právo starať sa do života žiadnych iných ľudí. Čo sa týka môjho psa, čo sa týka Peťušiných detí, nikto nemá absolútne právo sa jebať do ničoho. Keď budem žrať klince, tak aj do môjho psa sa... No ne, že má dlhé pazúre. Lebo je to... francúzsky buldoček? Čo to je? Mopsi? Čo to je? Boston Terrier. Boston Terrier. No, takže môj pes má zase zlý postroj. A môj pes má proste jedno oko, tak si to musí kompenzovať pazurmi v more. No, a najhoršie je na tom to, že presne som to zdieľala, keď som dávala teraz nejaký obrázok, že je veľký rozdiel, keď teda chcete niekoho poučiť, alebo ja by som chcela niekoho poučiť a sama sa to učím, poučiť niekoho bez toho, že z neho spravíš hlupáka. Mm-hmm. Vtedy si to ten človek naozaj úplne inak zoberie. Napríklad jedna baba mi písala teda na môjho psa o tom, jak ja koko do ňom viem, jak ho vlastne týram a treba sa starať aj o svojho psa, nielen o seba. Takýmto štýlom. Ja svojho psa najviac milujem. Viem, že všetko, čo pre ňa robím, robím z najväčšieho môjho presvedčenia toho, že mu chcem úplne že najväčšie blaho, aby sa mal ako v balónke. Ja si toto uvedomujem a ona mi napíše, že ja sa nestaram o svojho psa. To bolí proste, bolí to. Reálne to není, že ego, mňa to bolí. Ja sa o toho psa proste starám. Prečo mi ubližuješ proste, prečo mi to píšeš? Keď niečo robím zle, tak mi to napíše. Inakže čítala som takýto článok, alebo učili sme sa v škole, že možno by to bolo takto lepšie, že neviem, či je to tvoj prípad, ale keď nemá žiadne zranenia, alebo možno by mu, ja neviem, môže predísť zraneniu toho, že napríklad kúpiš toto, toto je nová štúdia a ľudia o tom nevedia, preto ti to posielam, že možno by ťa to mohlo zaujímať. Keby mi takto otvorenie toto pošle, tak sa k tomu, že aha, idem si to teda prečítať. Áno. Alebo ja mám ešte jednu oveľa lepšiu radu, dúfam, teraz trúfam si povedať, že ak chcete ľuďom pomáhať a ak napríklad táto slečna si myslí, že teda taký expert v týchto zvieracích veciach je a je milovník zvierat, tak nech sa páči, založ si profil, ktorý venuješ učeniu o týchto veciach. Jop. Toto je podľa mňa úplne, že ako keby ideálny spôsob, ako to robiť bez toho, aby si ľuďom pchala svoj názor, tak. Na ktorý oni vôbec o neho nemusia mať záujem a je úplne jedno vlastne, či ten názor je správny alebo nesprávny. Proste, koho to zaujíma, ten si to vyhľadá. Tak. A ty môžeš byť tá, ktorá im tie informácie poskytne, pokiaľ tomu venuješ svoj čas a svoj priestor a budeš proste o tom mať profil. Nech sa páči. A to je napríklad presne to, čo ja som strašne rada, že ja to tak mám a že som nikdy necítila potrebu vypisovať ľuďom komentáre. Ani lebo ja som od začiatku mala to, že ja si tie veci budem zdieľať na svojom profile a kto o nich má záujem, ten si ich nájde a kto nie, tak akože nech mi nevypisuje hovadiny a nech ide preč. Hej, presne, ináč toto je pravda. Ja som tiež nikdy nemala pocit, že idem niekomu niečo napísať, aby som ho zhejtovala alebo aby som ho ponížila alebo aby som sa ja cítila na koni, aby som mala veľa lajkov na svojom komentári. To je také ako keby dobiedzanie si ega toho, že nedokážem to sám na svojom profile, tak idem mať aspoň tak lajky na komentáre. Idem to, presne, hej. Idem to pchať druhým ľuďom. Tak, tak. Presne. A to, že si Geroj, kde si v komentároch, to ti nezaplatí účty, bracho. Ale nám, hej, toto je to, že my máme z toho proste impresie. Takže v podstate pomáhate svojim. Toto inak nechápali veľmi často títo ľudia v tých komentároch pod podcastom, že a prečo ja sa tam s nimi hádam a že prečo a ja, že ale ja nerozumiem tomu, prečo ty to píšeš. Lebo ten čas, ktorý ja obetujem tomu, že sa tu hádam s tebou v komentároch, nebaví ma to. Leze mi to na nervy, ale keď mám potrebu niečo povedať, tak sa na mojom profile obhajím a ešte vlastne z toho zarobím, pretože je to traffic pod môjim videom. Presne. Ale čo máš z toho ty? Čo máš z toho ty, okrem toho, že tvoje ego sa cíti, že yes, proste napísal som jej niečo, čo akože ja si myslím, že viem oveľa lepšie ako ona, aj keď som v živote nenahral ani jeden podcast a mám tu proste, že 100 lajkov. Wow. A potom ďalší sa k tomu, vieš, pridávajú, že ale to by si mala zmeniť, keď proste všetci to tak vnímajú. Tak neviem, že či 100 lajkov z 60,000 videní, akože všetci, ale dobre. Ale to, no, je, to sme sa dostali naspäť k mojim osobným toto toto je proste presne to, že
nemôžete, alebo nemôžeme ani ja, ani vy, ani nikto iný hovoriť ľuďom, že čo by mali robiť čo lepšie. Mali robiť, pretože tí ľudia to možno robia chybu, ja veľa robím chyb, každý robí veľa chyb. A veľakrát si aj poviem, dostaj napríklad nejaký názor vo mne, alebo si to tak poviem, zamyslím sa, alebo čokoľvek, že možno by som niečo mohla zmeniť, tak to zmením. Ja som človek, ktorý má neustály progres a žijem tým, aby som sa proste zlepšovala. Ale keď sa necítim, ja neviem, keď som sa necítila pred 5 rokmi reagovať na hejterov, tak jak sa cítim teraz, keď som to nedokázala handliť, tak mi to nikto nemohol povedať, aby som to handlila inak. Ja som si potrebovala k tomu proste svoju vlastnú tak, cestu. A vyzrieť na to, aby som to vedela pochopiť. Musela som padnúť miliónkrát na hubu. Nesnažte sa brániť v pádoch iných ľudí proste. Ja rada padám v podstate. Ja milujem to, že som miliónkrát bola na dĺžke, lebo miliónkrát som sa proste postavila a to zo mňa robí toho človeka, kto som a teraz. A je to vôbec to, čo sa snažia robiť? Možno niektorí áno. Asi možno polovicu. To ty. Je to tak? Akože určite je istá časť ľudí, ktorí to myslia dobre a ktorí chcú zabraniť tomu pádu. Ale to aj cítiť. Napriek tomu sa to nevyžiada nerady. Ale aj to niekedy to trochu cítiť. A potom máš tých druhých, ktorí ťa chcú proste poniežiť. Ktorí ťa chcú proste akože áno. A to je presne to, že jak som čítala. Alebo ani také, nie, že teba ponížiť, ale seba vyzdvihnúť. Tak, sú také dve veci, ktoré podľa mňa sú úplne že trefné a vždy nad nimi rozmýšľam, keď čítam nejaký komentár na seba alebo niečo, lebo vždy sa nájdú, lebo tí ľudia ma nepoznajú, oni povedia, že sa iba make-upujem a neviem čo. A za druhú, čo ja sa mám obhajovať, posielať im prefotený diplom alebo posielať im ďalšie dve, vieš, čo mám robiť. Čo mám robiť? Dobre, tak si myslíte. A ja zistujem, čím som starší, tým viac zistujem, že čím si myslia, že ja som hlúpa, chým mne to vyhovuje viac, lebo nečakajú odo mňa to, čo spravím. To je cool. A prečo by som vám to mala povedať? Prečo by som sa mala obhajovať? Vieš, nepotrebujem nič ukazovať a nikomu nič dokazovať, pokiaľ sa mám ja dobré ľudia okolo mňa. Ale chcela som povedať, že je jedna vec, že vždy nájde, nech robíš čokoľvek na svete, nech je to akokoľvek dobročinné, nech je to akokoľvek nedobročinné, nech je to akékoľvek, tak proste je úplne moto, že ľudia ťa vidia kráčať po vode a povedia, že to preto, lebo nevieš plávať. A toto je proste najväčšia vec na svete. A druhá vec je to, že nikdy v živote, nikdy za celý môj život ma neponížil, ani mi nič nepovedal niekto, kto bol lepšie, viac ako ja. Áno. Nikdy. Áno. Vždy to bol naopak. Takže sa zamyslíme. Hej? Kto má čas? Aký úspešný človek? Aký úspešný človek má čas na toto? Nikdy by nebol úspešný, keby mal nastavenie mysle. Ako ľudia, ktorí sa pchajú do životov proste iných ľudí alebo dávajú rady, alebo názory, alebo nejakým spôsobom sa proste snažia ovplyvňovať toho človeka. Nikdy. A ja si pamätám, keď som bola v Považskej ešte, tak strašne veľa akože ľudí bolo takých, že čím som, akože čím som, lebo vždy, ja som robila vlastne v regionálnej telke, keď som mala 12, od 3 rokov som tancovala, otvárala som proste letu bránu a takého vadiny, fakt odkedy viem chodiť, som vedela proste pekne spievať, tancovať. Bola som na vystúpeniach, bola som proste solista, ľudia ma mali radi, mama na mňa bola pyšná, bola som všade. Ale vtedy som bola dieťa, takže roztomila dieťa, áno. Však to nikomu nič neurobí. Áno, ale čím som bola staršia, tým už videli, ak im žerem z koláča. A to už im vadilo. To už vadilo ľuďom, že áno, on sa má moc dobre, prečo sa má tak dobre? A už to začalo, že už som bola staršia, už nie som dieťa, už na mňa môžu nadávať. Hej. A už že mala by sa skrotiť, si divná, si trapná, mala by si toto, mala by si hento. A ja, ty kokos, robiac asi svoj blog, alebo vtedy som písala blog. Hej, psia mater. Hej. Robila som YouTube videá, kde som mala úplne smiešné pozretia a jeden hejtový koment ma dokázal totálne na 2 dní odpísať. Áno, áno, a ja to mám tak, no. Tak som z toho bola, že fakt to robím dobre, vieš, že robím to dobre. Keď ma hejtujú takto v skorom štádiu, robím to dobre vôbec? Ty si nemala taký pocit? Keď si bola úplne takáto a niekto ti napísal niečo zlé? Mňa to úplne, akože, áno, ja som sa doubtovala. Že proste, nie, ako keby tým, že ja som si neverila na 100%, tak akýkoľvek hate alebo akékoľvek proste negatívny feedback ma ešte dokázal dostať nižšie v tom. Že ešte viac presne, som sa spýtovala. Že to je ako keby stojíš na jednej nohe a ten hate ti urobil len toto. Presne. A toto je to, že akože to je už tá porušená seba dôvera aj toho, keď si dieťa, ale napríklad rodičia ti nedávajú, alebo celkovo sa cítiš byť neseba vedomý.
Ale pritom chceš tvoriť, lebo máš pocit, že máš niečo, čo by si chcela odovzdať. Alebo ťa to baví proste. Tak, odovzdať svetu proste. Ja som to vždy tak mala, že mňa to vždy bavilo a vždy som mala pocit, že mám čo povedať. A ja. A ja som vtedy asi ani nemala úplne čo povedať, ale možno dúfala som, že raz to príde, vieš. Že... Ja som dúfala, že ma veľa ľudí bude raz počúvať. Áno, presne, proste, že raz budem mať to publikum, ktoré ma bude počúvať a ktoré povie, že súhlasí so mnou, alebo ma má rado, alebo čokoľvek. Proste. A oni ale začali počúvať, si zober, kedy začali počúvať? Keď reálne už sme mali im čo odovzdať. To je pravda. A dovtedy sme si tak išli to svoje a bolo to fajn, občas nás niekto pohejtoval, občas to niekto ocenil, ale že nebolo to proste to, na čo sme čakali. Je ale to... ono to prišlo potom. Presne, lebo človek, keď robí, stále robí na svojom a není to. Vieš, lebo ja stále rozmýšľam tak, že keď napríklad, že ľudia chodia do Superstar a naozaj nevedia spievať, mm-hmm. hej, že fakt, že nevedia mm-hmm. vôbec a rodina im to nepovie. Alebo možno povie, ale povie, že to je váš názor. Áno. Kedy je ten rozdiel v tom? Vieš, lebo strašne by som niekoho rada pušovala do toho, rob to, čo ťa baví, keď sa v tom vidíš, keď ti to ide dobre, ale zas, chápeš, ten Áno. rozdiel medzi tým, že naozaj máš ten talent a rozdiel medzi tým, a máš samozrejme stále príležitosť sa v niečom zlepšovať, lebo vždy je v čom sa zlepšovať, aj keď máš na to potom neskôr viacej financií a času, tak už to vyzerá inak a naberá to pekný tvar, len máš ten potenciál. Kedy ten človek nemá ten potenciál, ale proste iba si myslí, že mu to ide. Vieš, že keď není dostatočne sebakritický? Alebo... Ja si myslím, že to je chýbajúca sebareflexia. Že pokiaľ nevieš zhodnotiť, že tvoji blízky napríklad ti to hovoria v dobrom mm-hmm. a že to hovoria fakt, že v tvoj prospech a napriek tomu si ideš svoje, no tak proste fakt, že chýba ti sebareflexia, chýba ti sebakritickosť a možno už je tam aj nejaká namyslenosť a tak. A že tam už akože tam no, musíš padnúť na hubu asi len veľakrát, kým pochopíš. Toto je to, že čo mne napríklad mama strašne povedala, ona miluje istoty. A keď som odchádzala, vieš, z oného, z firmy, tak povedala, že som spravila najväčšiu chybu svojho života, že so žiadnymi myhalnicami ja neprerazím, že to, čo si ja myslím, že svet čaká na mňa. A ja, že hej. No, takže ono je to, vieš, že ako to odmerať. Ale podľa mňa... Ale tak sú rôzne veci, vieš, lebo ja si teraz... Lebo... Pár dní dozadu sme to riešili s jednou známou, že poznáme takú fotografku, obidve mm-hmm. ju poznáme už strašne dlho, ona akože po tej kamarátskej rovine a ja som ju vnímala ako vlastne babu z nášho okolia, myslím, že ona chodila s nami na školu. A pamätám si, že som ju vnímala na Facebooku, že keď začala fotiť. Mm-hmm. A ja som vtedy bola presne ešte v tej mojej haterskej fáze, že proste, keď niekto sa odvážil ísť nejakou takouto cestou a ja som tú odvahu ešte nemala, tak som mu strašne závidela. A ja. Ale nevedela som, že mu vlastne závidím. Ja som sa neuvedomovala, že mu závidím, tak ako si to neuvedomuje mnoho z tých ľudí, mm-hmm. ktorí mm-hmm. závidia a hejtujú. Mm-hmm. A bola som proste taká, že... Som videla tie fotky a tie fotky fakt neboli dobré. Tie fotky boli fakt hrozne odfotené a hrozne vyretušované. A presne som bola taká, Ježišmarja, že proste prečo to, jak to môže dávať na Facebook, že však to všetci vidia, že to je úplne na hovno. Ale dnes fotí fakt krásne fotky a živí sa tým. Vieš, a máš proste veci, okej, no tak spievať sa asi nenaučíš. Asi, ale hej. Sú skilly, v ktorých sa vieš proste... ako keby vypracovať. Aj keď na začiatku to není. A práve, že musíš v tom byť nie až tak taký dobrý. Proste podľa mňa za každých okolností si treba ísť za tým, čo cítiš. A ona tá sila v tom za to, čo cítiš, je tak silná, že ti nedovolí sa na to vykašľať. Vieš, dobre, lebo... Čo keď fakt nevieš spievať? Tak si kokot proste, neviem, čo tým mám. Lebo toto sú fakt veci, podľa mňa, ale vždy tí, čo naozaj nevedia spievať, tak sú takí pološmahnutí. Vieš, že idú tí, tam, že... nevedia a myslia si, že áno, vedia. Áno, že sú takí pološmahnutí. Že človek, že ktorý je trošku, pohode, hej, trošku inteligentný, tak si povie, asi že... Asi si vie zhodnotiť, či vie, alebo nevie. Ale na druhú stranu to môže byť zase to, že im televízia zaplatí za to, že poďte zo seba robiť. A na tretiu stranu to môže byť to, že môžu mať kokotov okolo seba, vo svojom okolí, ktorí im povedia, a... že áno, jasné, ty super spievaš a chcú presne, aby sa tí ľudia strapnili. No. Hej, ale to každý človek, čo je trošku akože inteligentnejší, tak si povie, že nie. Že asi to není tá cesta. Ahoj. Zobudila sa nám dcera. Ale chcela som povedať to, že presne jak si hovorila, že si teda iným ľuďom, keď sa už vydali tú cestou, ktorú ty nie, zavidela, tak presne.
Ja som mala strašne negatívny názor na všetko, čo som chcela ja urobiť, ale niekto iný urobil, mm-hmm. ale ja som chcela a tak mm-hmm. som to radšej ohejtovala, že ja by som to nikdy nechcela. Ako to, že som to mm-hmm. nedokázala. Mm-hmm. Chápeš, že toto je asi ten prameň toho celého, že jak to celé začína. Že ja napríklad som strašne nadávala na Bratislavu, že ja by som tu nechcela bývať, že to je mesto plné billboardov a už aby mi ho na hlavu nalepili a všetko reklamy a všetky drahé auta a proste ľudia sa tu predvádzajú. Lebo toto bol môj mood z toho, že proste takto asi Bratislava vyzerá. A keď som sem došla, tak som reálne mala pocit, že ja tu nič neznamenám. V Povazke ma poznali, tam som niečo bola. Áno, niekým áno, som tam áno. bola. Niečo som si tam vybudovala. A došla som do Bratislavy a nikoho som nezaujímala. Absolútne nikto. Ja som bola z toho, čo som si myslela, že sa ako tak dobre obliekam, ako tak dobre malujem, dojdem do Bratislavy veľkej. Tu všetky tie krásne baby, ktoré vyzerali miliónkrát lepšie než ja proste. Ja iba som kúkala. Oni, ja som napríklad ináč nikdy nechápala, toto je strašne vtipné. Že to odkiaľ? Proste, že ako môžu mať proste také pekné prádlo, akože že gaťky a podprsenky mm-hmm. a ešte im to ladí, to majú peniaze na to kupovať si sety. Áno, a úplne ja, že čo, že ja mám proste gaťky, lebo fungujú. Gaťky nosíš každý deň nové áno, a podprsenky nosíš áno. proste a ja, dlhšie. To, že? Ako môžu mať, alebo aj pekné ponožky, že jak si môžu kúpovať značkové ponožky, že ja na to nemám peniaze. Áno. Alebo že proste prstenie, ktoré vyzerajú pekne, náramky, veci, mm-hmm, také úplne mm-hmm. maličkosti, čo úplne som nechápala, strašne som zavidela ľuďom, že majú také tie detaily úplne, áno, mm-hmm. úplne zohraté. A nerozumela som ja, že Boha, že toto ja nikdy nebudem mať, že, lebo mňa to nezaujíma, ja som iná žena a ja proste snažila som sa strašne sama seba presvedčiť, že proste nechcem tou osobou byť, alebo vlastne ja im nezavidím, iba to nechcem. Keby som chcela, tak to urobím. Tak keď človek hovorí, že ja ti nezavidím, že si prestala fajčiť, keby chcem, aj ja prestanem. No neprestaneš. Áno, áno. Neprestaneš, lebo to nedokážeš. A treba, toto je to, že odkedy som si prestala dávať plachtu cez zrkadlo a prestala som sa vidieť ty kokos totálne skresleno, tak som si povedala, že Boha, vieš, akože prečo? Aj názory na úplne najznámejších ľudí vie, že ktorí sú totálne úspešní, aj keby to bol najväčší kokot, tak ho mám za čo obdivovať, lebo je lepší ako ja. Dokázal to. A hoci akým spôsobom, to je jedno. Je tam, kde chcem byť ja? Je tam, kde chcem byť ja? Myslím tým, nie že úspešný spevák, alebo čo, že je bohatý, tým pádom má slobodu, lebo môže cestovať, koštovať jedla. Proste toto sú veci, ktoré peniaze dokážu kúpiť a je to proste sloboda. Je to proste extrémna sloboda. Jediné, kedy podľa mňa sa k tomu treba vyjadriť a treba byť k tomu kritický, je, keď vieš, že to ten človek získal podvodne. Hej, ináč. Lebo to už sa týka proste aj iných vecí. Napríklad teda v našom prípade, preto ja sa vyjadrujem k ľuďom, ktorí si nakúpili followerov, aj keď by som ich mohla mať úplne upiči proste, je to, že nám to kazí náš trh. A to sa ma týka. A vieš, že ako vieš keby, čo, ja už ani to, už keď ináč, sa ma, ja už keď to sa ma niečo dotýka, akože ja to tiež neriešim. Ale, ani, ale keď, ani sa, keď mi vybehne niečo, ja čo je vyslovene, že do očí bijúce, ja to úplne chápem. Poviem si k tomu. Ale vieš, ja som presne toto, ja, že Boha, prečo táto baba, ja neviem, že kopíruje a robíme to isté a prečo mňa kopíruje? Alebo prečo hen tam má nakúpených sledovateľov a má takúto spoluprácu? Ja som sa naučila si povedať tak, že tak, jak to vidíš ty ľudská, lebo to je očividné, tak to vidia aj ostatní ľudia. Niektorí to nevidia, ale to nevadí. Väčšina ľudí, 90% ľudí to vidí. Ona nemá ten reálny fame. Ona to nemá. Ona to vie. Vieš to ty a vie to ďalších milión ľudí. A tým, že to proste, ja som nahnevaná bola, že keď vidím tie komentáre nejaké pod tou fotkou, že ju obdivujú. Za čo? Vieš, že ale za tiež čo? Si to nedalo. Nedalo. Tiež si potrebovala. Ale potrebovala som si sama si sebe povedať. Vysvetliť, že to, čo vidím ja a ako to vidím, tak to vidia aj ostatní ľudia. A že ja im absolútne nemusím nič hovoriť, lebo to vidia. Oni to vidia. A toto ma strašne ukludnilo, že určite to musí byť vidno aj z nejakej inej strany, ako len z tej mojej. Že to není proste iba moja, ty kokos vymysel. Že to nevidím. Ale áno, kazia nám trh a mne to vadí, ale aj tí normálni influenceri, alebo neviem, jak to mám nazvať, ktorí sa stali slávnym, lebo s niekým, ja neviem, chodili, alebo to je úplne jedno, že čo, tak reálne nemajú predaj, lebo tí ľudia sledujú toho človeka iba kvôli tomu druhému človeku napríklad, vieš, a to nám kazí tiež trh. Tiež nám to kazí trh. Tak áno, akože áno. No. Len zase treba... Tak hlavne prvá vec, čo, teda najdôležitejšia vec, ktorá nám kazí trh, je to, že ten trh je proste netransparentný. Každý si to robí podľa seba. Není to ako trh práce, kde máš proste nejaké písané a nepísané pravidlá. Ale ja vždy verím, že proste, keďže ja sa to snažím robiť aj vybrať si spolupráce najlepšie, ak viem,
tak tí klienti sa ku mne vrátia, aj moji sledovatelia mi budú dôverovať, keďže aj ja reálne... Aj tak si pýtaš málo. Pýtaš si málo. Ja ty by si si mohla pýtať o toľko. Proste, no, akože... Peťuš mi bude robiť manažerku a ja budem pýtať, no, písať áno. za Peťuš. Takže a vymyslíme si mail, že peťušmanager@gmail.com a to bude dostávať. Áno, počúvaj. A to budem dostávať ja tvoje maily a ty moje a budeme si pýtať úplne brutálne. Yes. A budeme... Tak toto budeme robiť. Yes. Ale dostali sme sa od témy. Dostali sme sa od témy preč. Poďme sa vrátiť k tej téme. Totiž to, my to často spomíname práve v tom ohľade toho, že to zažívame online, pretože to zažívame hlavne online a tým že pracujeme v tom online space, tak áno, lebo my už sme si dokázali vyseparovať tých ľudí v tom real life. Ale niekto to nedokázal, presne. A proste viem, že je veľa ľudí, ktorí toto riešia aj vo svojich ako keby osobných životoch, že majú proste okolo seba ľudí, ktorým neustále pchajú nejaké nevyžiadané názory a tí ľudia s tým nevedia úplne pracovať. Mne strašne často sa ma na to pýtajú mamičky, lebo bohužiaľ, proste ako náhle žena otehotne, tak svet si myslí, že ona je proste verejný majetok a potom keď porodí, tak vlastne ona už úplne nepodstatná, už to dieťa je verejný majetok. A treba povedať, čo a nemá treba robiť. Hovoriť presne tak. Hlavne si... teda prvorodičkám a je to hrozné. Je to fakt hrozné a niektoré ženy s tým... Ja som mala proste obrovské šťastie v tom, že ja som od začiatku sa cítila prepojená s tým mojim dieťaťom. Vedela som, prečo niektoré veci cítim a chcem robiť tak, ako ich robím alebo cítim. A stala si za tým. Vedela som si za tým stať. A keď svokor povedal Viktorovi, že a to si vedel, že keď plačú, tak ich nemáš hneď brať na ruky, lebo si na to zvyknú, tak ja som mu proste zo seba vedomo dokázala povedať, že aj jebe ti, že zamysli sa nad tým trošku. Že čo je v tejto rade obsiahnuté a zamysli sa nad tým, či ti to dáva zmysel, lebo mne to zmysel nedáva. Asi to dieťa nevie inak povedať, že niečo potrebuje a asi keď ho necháš ležať, tak sa naučí, že jeho potreby sú úplne nepodstatné. Presne, že to je každý podľa mňa cíti a robí tak, jak a hlavne toto je čistá intuícia, čo sa týka matky a dieťaťa, s tým my to neučíme na školách, to je čistá intuícia a prečo podrývať niekoho intuíciu? Prečo sa snaží sa niekto dostať do niekoho intuície? Tá matka chce určite pre to dieťa to najlepšie. Vždy treba tak rozmýšľať, že ten človek robí, snaží sa robiť to úplne, že najlepšie. A toto je ináč práve to, čo ja som sa strašne bala, že keď ja budem, ja neviem, tehotná, alebo budem mať dieťa, že sa všetci do mňa budú starať. Uh-huh. A budú. Budú a ty sa musíš vedieť vyseparovať. Bohužiaľ, v tomto je často to tak, že tie matky si neveria. Či už je to následok pôrodu, alebo celkovo proste, že sú taká natúra, že lebo, si neveria. Ale robia to prvýkrát, takže si myslia, že čo, ak niečo robím zle, nevedia si za sebou ako keby stať. A potom tie rady vlastne sa ich... rady a názory... Počkaj, zoberiem si ťa. No a tie rady a názory sa ich potom proste oveľa viac dotknú a vlastne... si veria stále menej a menej. A toto je podľa mňa to, vlastne, keď sa vrátime úplne k základu tejto témy, o ktorej sa bavíme, že názory ostatných a ich vplyv na nás, tak je podľa mňa strašne dôležité vybudovať si k sebe... Ježiš, čo chceš papať? Ona chce papať. Počkaj, dopoviem vetu a dám ti papať. Že podľa mňa je strašne dôležité nájsť si v sebe to sebavedomie a fakt, že to je úplne tá najzákladnejšia vec, že veriť si na to, aby tie názory ti neobližovali. Je to tak. Aby ťa nedávali ešte viac dole. V podstate podľa mňa, keď ty vidíš, že je to dieťa zdravé, že je všetko OK, ináč ja nechápem, prečo sa vlastne do čoho iní ľudia starajú, keďže ja som žrala piesok, keď som bola malá a som úplne v pohode, liezla som v pavuku a som úplne v pohode, nemám proste absolútne nič. Není mi absolútne nič. My sme, nebolo to takto riešené, každý robil, každá matka robila to, čo mohla, najlepšie ako vedela. Akože sme z toho niektorí dojebaní dosť. Hej? Psychicky. Vieš, psychicky, akože vieš, čo myslím, že... ale takto, ja si myslím, že je veľmi veľa zdrojov relevantných a inšpiratívnych profilov, dajme tomu, čo sa týka rodičovstva na internete, z ktorých sa dajú čerpať informácie a z ktorých si vy môžete sami vyskladať to rodičovstvo, ako ho chcete robiť.
Zatiaľ čo, keď nie ste informované vôbec a náhodou máte napríklad zlý začiatok do toho rodičovstva napríklad ťažkým pôrodom a to proste má na to vplyv, tak tie rady toho okolia je to najhoršie, čo môže byť. Mm-hmm. Proste, lebo tí ľudia neradia citlivo, tí ľudia neradia na základe nejakých štúdií a vedeckých poznatkov. Oni radia na základe svojej skúsenosti, mm-hmm. ktorá nemáme šancu vedieť, aká bola, lebo mm-hmm. to nevie nikto okrem nich. A jednoducho to môže toho človeka ešte viac dojebať. Lebo ten človek má zrazu pocit a jedna mu radí tak, druhá mu radí tak, tretia mu radí tak a ty máš proste pocit ako nová matka, ktorá je zrazu sama s dieťaťom totálne proste izolovaná od sveta, dieťa jej plače a ty máš proste pocit, že si zlyhala. Presne, ale ináč toto, čo si povedala aj s tým, že stať si za svojím a byť sebavedomý, nie je len v ohľade materstva, ale v ohľade celkové. Celkovo. Keď si stojíš za tom, čo robíš, ako to robíš a že to robíš najlepšie, ako vieš, toto ti úplne stačí. Nemusíš si kladť otázky, či to robíš dobre, či sa porovnávať k niekomu inému, hlavne to nie a nesnažiť sa nikoho iného napodobniť. Robiť to najlepšie, ako vieš. To je celé. A keď si v tomto si 100% vedomý toho, že to robíš najlepšie, ako vieš, tak vtedy je to v poriadku a vtedy si treba za tým stať a povedať ďakujem za názor, snažím sa robiť to, čo robím najlepšie, ako viem, that's all. No, že netýka sa to len materstva, týka sa to celkovo, že keď si vieš proste stať za niečím. Presne, keď to robíš proste najlepšie, ako to robiť vieš, tak je to základ toho, že ty si dôveruješ, ty to robíš najlepšie, ako vieš, bez ohľadu na ostatných, neporovnávať sa s nikým, skrátka robiť niečo najlepšie, ako vieš, úplne stačí. A keď si položíš túto otázku, robím to najlepšie, ako viem, odpoveď je áno, tak ty máš priestor na zlepšovanie sám vo svojom progrese a je úplne prirodzené, že hneď na začiatku to nerobíš tak, ako najlepší profík. Ale to neznamená, že máš s tým prestať. Je to momentálne v tvojej réžii a robíš to najlepšie, ako to momentálne vieš, bez tých skillov, ktoré budeš mať, dajme tomu, za 3, za 5 rokov, ale máš ten potenciál to robiť, tak nemá nikto právo sa ti vnoriť do hlavy a povedať, že to robíš zle. Pretože, alebo nedostatočne. Tak, alebo, lebo ty to robíš najlepšie, ako vieš. A to je to, keď si sám sebe proste beríš, tak vtedy ťa nemôže nikto úplne presne položiť. Presne. A ono, aj ty, keď si veríš, tak to vyžaruješ a priťahuješ si ľudí, ktorí proste to budú veriť s tebou. A toto je inak presne takéto moje heslo, ktoré som mala jeden čas aj na kryte na telefóne a chcem ho dávať von ako printy, že strive to be better, že snaž sa byť lepší, ale nie better than others. Aha. Better than yourself. Mm-hmm. A toto podľa mňa strašne veľa ľudí má presne opačne nejako nastavené v sebe, že oni sa stále snažia predbiehať niekoho iného, stále sa snažia byť lepší ako ten, lepší ako henten. A to proste nefunguje, pretože my sme každý úplne iný. Aj keď robíme tú istú vec, robíme ju inak, máme proste, nemôžeš sa proste porovnávať s druhými ľuďmi. Presne, to nemá význam. Ale nemá to význam, lebo ste iní. Proste máte iné, mali ste iné detstvo, máte iné zážitky, máte iné proste iný skillset. A nefunguje to. Fakt to nefunguje. A to je presne to, čo je tiež jedno moto, že lúzri sa zamerávajú na víťazov a víťazí sa zameriavajú na víťazstvo. Toto je presne to, čo proste separuje tých ľudí, že keď chceš byť najlepší v niečom, tak sa nesnaž poraziť toho úplne najlepšieho, snaž sa poraziť sám seba v tvojom svojom progrese a robiť to najlepšie, ako to dokážeš. A to je podľa mňa úplne grov všetkého. A čo sa týka tých mestských ľudí, že napríklad, že ohovárajú, že ty si bola s hentým a s hentým, alebo ty si taká, ja neviem, hocičo, že keď mm-hmm. hovoria a vieš, že to není pravda, ty osobne to o sebe mm-hmm. vieš, tak treba si to akože rozľúskuť na čo, prečo to hovoria. Prečo? O mne hovorili, moja najúplnejšia ona, keď som chodila ku Korejcom do roboty, ano. Že som si vyfajčila moju prácu za 350 eur a hovorili to ľudia, ktorí absolútne nie sú, jak by som to povedala, hovoril to proste normálne, to neviem, či bol primátor, poslanec, neviem, jednej takej primeskej časti, to bol môjho priateľa, nejaký kamarát, takže mal normálne 30, neviem koľko rokov. Mm-hmm. Neviem, či bol nahnevaný, že ten jeho teda kamarát má mladú peknú babu pri sebe, ale evidentne z toho to pramenilo. Vždy treba zistiť, že z čoho to pramení proste, vieš, že prečo? Prečo to ten človek hovorí? Prečo? Čo má proti mne? Mm. Ale určite to nebola moja chyba, pretože samozrejme viem, že som si nič nevyfajčila, lebo som nemusela, keďže mám mozog, ale
tí ľudia sa to snažia tak lepšie pochopiť alebo obhájiť sam seba, prečo on v mojom veku nedokázal toľko toho, čo napríklad ja. Lebo ja som si niečo vyfajčila a on si to nevyfajčil. Takže to sa mu tak zakalkulovalo v hlave, že tak by to mohlo byť a za seba už sa cíti ako keby menej sklamaný, áno, že áno. Takto to bolo. Ale prečo? Prečo zase sa ku mne ide porovnávať? Ja som mala úplne iný štart, ja mám úplne iné ambície, ja mala som úplne iný ten prime time, aj toho celého pochopiť, jak to v živote funguje a čo ja v živote chcem. Mm-hmm. Možno som to mala skôr, ale to neznamená, že ja som lepšia. Ani neznamená, že môj život je dokonalejší, alebo že je lepší, alebo čokoľvek. Ja som mala aj tých milión pádov, ktoré napríklad on nemal a mal napríklad pekný rodinkársky život milujúcich rodičov, ktorí ho podporovali. Ja som napríklad bola toľkokrát proste na zemi a hrabala som sa s tunelou, že si to on nevie ani predstaviť. Vtedy som mohla zavideť aj jemu, ale neurobila som to. Proste každý, treba akceptovať, že každý jeden má svoj nejaký vlastný čas a prime time kedy. Presne. Sekundičku. Toto. Aďo, niečo dôležité? Podcast Zlatko točíme. Ahoj. Pozdravujete Peťuš. Veľmi mudro, Lula, hovoríš. Veľmi mudro. Hej. Ja som mala presne túto tendenciu, že vždy som ako keby sa porovnávala s tým, že ja som si pripadala už stará, keď som sa venovala tejto... Chceš? Mám. Dobre. Keď som sa ako keby... Ježiši. Proste, že videla som iné baby, ktoré boli úspešné na YouTube v skorom veku. Proste v mladšom veku, uh-huh. A bola som taká, že ty kokos, že prečo ja som toto nemohla mať, neviem čo. A ako náhle som to prestala riešiť, ako náhle som sa začala zaoberať tým, že si robím svoje a robím to tak, ako ma to baví a robím to proste tak, ako to cítim a tak, ako je to pre mňa autentické, zrazu to prišlo aj pre mňa. Prišlo to po prvom dieťati, čo... Ľudia väčšinou majú také, že... Ono je to presne to nevykašľať sa na to. Vôbec sa na to nevykašľať, lebo prečo? Není žiadny správny time, že teraz to treba urobiť. Proste sa treba na to iba nevykašľať. To je celé podľa mňa. Ísť ďalej a nevykašľať sa na to. Áno, a čím skôr sa začneš naozaj na 100% fokusovať na seba... Lebo niekto si možno ani neuvedomuje, že sa nefokojný. Ja som si to neuvedomovala, že riešim ostatných. Mm-hmm. Ale keby mi to možno vtedy niekto povedal, tak jak to hovoríme my teraz tu, tak možno by som bola taká, že aha. Zamyslíš sa proste na to, že vieš. Že presne, že treba sa zamyslieť na tým, že či si nebrzdíš vlastný progres tým, že sa porovnávaš k iným, že riešiš iných ľudí a že bereš si ich názory príliš k srdcu. A že nemáš spracované svoje veci, ktoré ťa tiež brzdia. Lebo ty sám sa dokážeš tak brzdiť, pokiaľ si neveríš a pokiaľ robíš veci na polovicu kvôli tomu, že sa bojíš, čo na to povedia ostatní o tom. Takto, ja si myslím, že keď človek robí to, čo je jeho vášeň a robí to dobre a verí si v tom, tak... Nie je šanca, že v tom nebude úspešný. Jednoducho, že či akýkoľvek na to majú názor tí iní ľudia, pokiaľ ty si v sebe vnútorne presvedčený, že to robíš dobre a že naozaj to miluješ a tým pádom to robíš stále, lebo presne tak to mám ja. Ja keď som pre niečo nadšená, keď mám pre niečo nejakú vášeň, tak ja ani nerozmýšľam nad tým, že či robím veľa alebo málo. Proste robím, lebo to milujem. A toto čítam presne teraz v takej knihe, čo čítam, a to je presne, volá sa to, že flow. Uh-huh. A vtedy ľudia nevnímajú proste, že čas, ano. Hlad, hocičo. Ty ideš tom flow a proste neseš sa v tom a ty vôbec nevnímaš, že niečo je náročné. Pretože ty sa dostaneš do tej hladiny toho, kedy je to tvoja taká vášeň, že ty zabúdaš na to, že to je vlastne náročné. Áno. Lebo to proste iba robíš. A to je celé, že to existuje naozaj v mozgu. Že a ty si nájdeš to, čo ti prináša presne ten flow. Čo ťa tak neskutočne baví, že ty zabúdaš na veci. Mm-hmm. A toto je presne to. A to isté je vlastne, keď sa aj bavíme o tom, že vy si iba žijete svoj život, obyčajný žijete svoj život a niekto na vás ide pindať, hej, niekto na vás ide pindať, niekto vás ide rozoberať. Vždy je to za tým, že ten človek chce niečo, čo máte vy. Vždy je to za tým, že keby je lepší ako vy, tak vás nikdy nerieši, to si proste vždycky musíte pamätať. A vždy je to za tým, že vy nemusíte... keď to počujete, aj keď máte tú tendenciu, máte v sebe ten put toho chcem sa obhájiť, lebo to nie je pravda.
prekusnite to. Nemusíte sa obhajovať, nemusíte vojsť do žiadnej konfrontácii, precíte to sám v sebe, pretože viete, že to není pravda. Viete, že máte naviac, viete, že ten človek nehovorí proste pravdu. A prekusnite to v sebe a iba sa pousmejte, že čím si myslia ľudia, že máte niečo pod vodom, že máte niečo ľahko, že máte niečo, ja neviem, hoci ako inak, a vy viete, že to tak není, tak to berte iba ako plus. Lebo tí ľudia si nevedia inak ani predstaviť, že ste to urobili inak, proste, že ste to urobili poriadne a potrebujú nejako sami seba pred sebou obhájiť. To je celé. Aj keby to tak bolo, ale vy ste s tým OK, tak si to nenechajte pokaziť tým, že niekto iný si myslí, že to není OK. Hej. Vieš, že napríklad, môže byť, že niekto proste, napadá ma random príklad, že je žena, je muž, muž zarába, žena je doma s deťmi a proste im to tak vyhovuje. A, alebo iný príklad, muž a žena vo vzťahu a muž je spokojný v tom vzťahu, je rád, robí to, že je s tou ženou sám, idú spolu niekam a tak ďalej. Jeho kamoši mu začnú jebať do hlavy, že je pod papučou. A jedna vec je, že pod papučou sú úplne jebnuté slova, ale aj keď by to tak bolo a jemu to vyhovuje, tak je to v poriadku. Tak je to v poriadku. A čo si o tom myslí kto iný, to je úplne irrelevantné. Proste, že podľa mňa toto je hrozne často sa to stáva. Aj mne sa to stalo veľa, veľa, veľa krát, že napriek tomu, že niečo pre mňa bolo v poriadku, hej, tak som si nechala inými ľuďmi vlastne dať ten pocit, že a možno to takto nie je v poriadku. Presne. A možno by som mala toto inak. A toto takto. A mňa proste aj tak, že si ma brávali nabok, a musíš ho niekam púšťať, vieš? Ježe, ale však jakže púšťať? Však on môže ísť. Však je svojprávny dospelý človek. Presne, on keby chcel, tak ide. A prečo ja? Akože to, že s vami už teraz, keď chodí so mnou, takže s vami nechodí von, to není moja chyba. To, že je mu dobre so mnou, radšej je doma so mnou, ako s vami na pivo. To je možno vaša chyba, že tie vaše priateľky nie sú také, ako ste si predstavovali a neradi s nimi trávite čas, tak hľadáte únik, ale to není moja chyba. Toto proste není moja chyba. Vôbec není nikoho chyba to, že niekomu niečo vyhovuje a vy by ste tak nedokázali žiť, tak by ste tak nedokázali žiť. To nevadí, to každý znamená, sme iný. To není v poriadku, presne. Úplne, úplne, každý sme iný a každý by sa... Ono je to presne ten kľúč. Veriť si, keď viete, že je všetko doma v poriadku, keď viete, že absolútne nič vám nechyba, všetci sú spokojní, nedokáže do vás nikto proste ísť a niečo vám vyvracať, ani vám niečo dávať do hlavy. A na druhú stranu, napríklad keď ja viem, že existujú baby, ktoré napríklad niečo majú, lebo im to manžel kúpil a ja som si na to zarobila sama, to je taký ten môj ego trip, ktorý si ja poviem, že bože, ale ty si to zarobila sama, ale tiež som mala možnosť to mať od toho frajera. Nezvolila som si to, ale ja nehovorím, že oni, ja neviem. Že neznamená, že to zlé. Hej, mne je to jedno. Keď si považujú toto za dobrý spôsob alebo za spôsob, ktorým sa rozhodli ísť, tak choďte. Tak choďte. Ja vás nebudem zastavovať ani si o vás myslieť, že o osobe, že ste katastrofálne. Toto je proste váš štýl a ja si zvolím iný a snažím sa motivovať proste ženy. Niekto ma volá za to, že som feministka, ináč to som počula. Áno. Ja pritom vôbec nie som feministka. Keď som robila u Korejcov, tak som zistila, koľko žien, s ktorými som mala pohovory a koľko vecí za nich riešili ich manželia a boli zosraté si podpísať zmluvu, že to musím doniesť domov manželovi, aby si to prečítal. A ja, že od toho, čo som bola feministka, lebo som myslela, že všetky ženy sú také ako ja, že proste vlastne však my sme všetky sme múdre, ambiciózne, že jakže máme menší plat, jakže toto a toto, hej, tak som bola úplne taká zaskočená z toho, že ty kokos, ja už asi nie som taká feministka, lebo nie všetky baby sú proste tak dravé ako ja, že naozaj potrebujú tých mužov, aby pre nich išiel a odviezol ich na nechty, tak som si povedala, že nebudem, akože nebojujem. Ja nebojujem ani za ženy, ani za mužov, bojujem za ambicióznych ľudí, ktorí proste chcú si plniť svoje sny a snažím sa ich podporiť mojimi motivačnými sračkami, pretože mne tie moje motivačné sračky pomohli. A that's all. No a tým som vlastne chcela povedať to, že v podstate mi nevadí, keď niekto si niečo, ja neviem, vybudoval inak, ako je ten môj štýl, pretože to je jeho štýl. A to, že ja som na seba pyšná, že som to urobila tak, jak som urobila, tak to je zas ten môj pocit, toho za to zúčinenia, lebo ja som na seba hrdá, lebo som to urobila ťažšie. A niekedy sa musím priznať, že serem a že ten výsledok vyzerá rovnako. Rozumieš? Áno. Hej, chápem. No a vidíš, každá máme tie svoje veci, ktoré nás nejako v niečom proste akože
vytáčajú, alebo proste, že občas máme potrebu ich poriešiť. Každý to má podľa mňa. Je. A ale je podľa mňa obrovský rozdiel, presne, je podľa mňa obrovský rozdiel, či to človek rieši v sebe, alebo či to človek rieši tak, že to pchá druhým ľuďom a toto. Jeden typek mi napísal, že tá tvoja škola, no ja som chodil na Komenského frajerka tam, akože tú školu by dal každý, aj na také známky ako ty. A ja, že prečo mi toto píšeš, mne to ubližuje. To, že tvoja frajerka čitovala a mohol si aj ty, a určite si to aj robil, evidentne, keďže ste asi taký, tak to, že podvádzala, že nepísala si, poznám aj také baby, nepísali si diplomovky, zaplatili si školu a jedno s druhým, prečo to píšeš mne, jak keby si ma generalizoval mm-hmm. do toho istého? Ja som si to oddrela a som na seba pyšná, tvrdo som pracovala a niekto mi napíše, že to by dokázal každý. Proste ubližuje mi to, šibeti, chápeš? Mm. Prečo? Prečo mi toto píše? A tak keď som mu to takto napísala, on mi už neodpísal. No čak jasné, no. Aký dôvod má ku mne sa takto správať? A toto je presne to, že výsledok je ten istý, lebo ja mám ačka, jak napríklad moja jedna taká spolužiačka, čo si zaplatila úplne všetko, mm-hmm. hej. A ten výsledok je taký istý. Len ja nechápem, napríklad, ja nechápem, jak s tým pocitom dokáže žiť a chváliť sa, že má také známky, keď vie, mm-hmm. ako to urobila, mm-hmm. versus ja. A že serem, že výsledok je taký istý, ale snažím sa to v sebe pochopiť, že Lucia, ale to si, ty to robíš pre seba. Robíš proste pre seba. Ty by si s tým nedokázala žiť, ty to robíš pre seba, nevieš to urobiť inak, lebo s tým nedokážeš žiť. To isté aj všetky ostatné veci. Vy to robíte proste pre seba a to sa nedá obhájiť sa, lebo vždy budú ľudia, ktorí si povedia, že ja na mojej škole by som proste to by dokázal každý, alebo to, čo robíme my, by dokázal každý. Vždy sa nájde človek, nech urobíte čokoľvek. Len toto je to, že akým spôsobom to robíte, to už je vaše svedomie a či budete na seba pyšní. Čo si myslíš o takých tých typických veciach, to som tam mala tak na záver napísané k tým mojim poznámkam, že že mala by si toto a toto. Mala by si vedieť variť, mala by si ja neviem, mala by si nemala by si nadávať, mala by si sa starať o svojho frajera, nemala by si zarábať viac. Čo si myslíš o všetkých týchto veciach, ktoré sa tak hovoria? A ktoré sa, dovolím si povedať, že väčšinou je toto predhadzované ženám. Mm-hmm. Nechcem to generalizovať. Určite sú aj veci, ktoré sa hovoria mužom. Napríklad, nemala by tvoja žena zarábať viac ako ty, alebo mal by si zarábať viac ako tvoja žena. Ale to väčšinou chlapi ináč neriešia takéto veci, že sa ale mám proste pocit, že oveľa viac vecí sa takto hovorí ženám. Napríklad to s tým, akože nadávanie to asi my sme si obidve veľakrát vypočuli. A že... Čo si o tom myslíš proste? Vieš čo, nedávno teda jeden typek má pocit, ako keby si na mňa kúpil akcie. Ja to tak cítim, že ja som akciová spoločnosť a on si na mňa kúpil akcie na mňa, lebo má strašnú potrebu mi rozprávať, že pridala som nejaké stories, ktoré točím tak, jak chcem, veľmi prirodzene a podľa seba. Pretože na to je tá sociálna sieť vlastne dobrá, tá autenticita toho, jak to ten človek robí, jak sa prezentuje. On mi napísal, že no, konečne... Tieto tvoje stories akože boli dobré. Konečne si akože nehovorila tak strašne rýchlo, tak strašne v strese. A ešte trošku menej hač rukami a bude to dobré. Ja, prosím ťa, nehovor mi, čo mám robiť. Čo mám robiť, už vôbec nie takýmto tónom. A ja budem robiť veci, ako ja uznám za vhodné. Bez ohľadu na to, čo si o tým myslíš ty. Presne tu tento kurva, ten človek si nekúpil moje akcie a nemá právo rozhodovať o mojom živote. Ja nie som firma, ja som osoba a ja nikomu nehovorím, jak by sa mal správať, tak nech mi nikto nehovorí, jak by som sa ja mala správať. Voči mojej práci firma má právo povedať mi, jak si praje odprezentovať svoje produkty. Áno, toto je tvoj klient. Pretože to je môj klient a ja som jeho firma. Akože som firma vtedy. Ale nemá právo nejaký človek proste, alebo ja mám právo povedať o zamestnaní, o predavačke, o čašničke. Podľa mňa by sa mala viacej usmievať, alebo ja by som si prijala, aby sa viacej usmievala. Ohodnotím ju podľa seba, dám jej tringel podľa toho, čo si myslím, ako si zaslúži. Hej? Toto sú veci, ktoré my versus pracujúci ľudia, ktorí nám poskytujú nejaké služby, máme vtedy, keď si za to platíme, právo povedať, čo si myslíme, že by tí ľudia mali zlepšiť, čo je dobré a tak ďalej. Ale určite nie človek voči človeku ako takému. Mala by si. Pokiaľ sa ja nepýtam, čo by som mala zlepšiť, tak nikto sa nemá do mňa proste čo
čo srať, čo by som ja mala robiť, pokiaľ si to ja od neho nevypýtam ako nejakú radu, s čím si ja neviem rady. Ja robím veci tak, jak robím. A keby som robila všetko to, čo mne ľudia hovoria, tak mám doživotne presne čierne vlasy a som v takomto onom mauzoleu. Presne. Presne týmto sa dostávame naspäť k tým komentárom pod tými mojimi podcastami, videami. Ale to sú, je to proste ideálny príklad, preto sa k tomu často vraciam. Čiže ja som sa tým ľuďom snažila vysvetliť, že jednoducho ja nepracujem pre nich. A preto ich feedback je pre mňa na treťom mieste, na štvrtom mieste. Na prvom mieste je pre mňa to, ako je spokojný hosť, ktorý prišiel do podcastu. Pokiaľ on je spokojný s tým, ako sa tu cítil a s tým rozhovorom, ktorý sme medzi sebou mali, som spokojná. Na druhom mieste je, ako som spokojná ja. Na treťom mieste je, ako je spokojný klient, ktorý sponzoroval ten diel podcastu, pokiaľ ho niekto sponzoroval. Až na štvrtom mieste je možno nejaký feedback od ľudí a ideálne, keby to boli ľudia, ktorí robia to, čo robím ja. Čo obrovská väčšina ľudí v tých komentároch nie je. Tak. Nerozumiem tomu, ako si môže dovoliť niekto, kto v živote nenatočil podcast, mne rozprávať, ako mám ja robiť svoj podcast. Mne to mozog mi to neberie. Kde ten človek bere na toto ako keby ten pocit, že to môže riadiť. Že on mi môže rozprávať do toho, ako ja by som to mala robiť. A keď mu poviem, že prepač, tvoj názor ma nezaujíma, tak ešte sa urazí, že by ma mal zaujímať, lebo on je ten, kto ma živí. Nie, on není vôbec ten, kto ma živí. A ja áno. Si myslím, že mňa živia tie views. Keď sa to nepačí, tak to nepozeraj. Presne, toto a ja je to prvá pocítim. Vec. A toto je to, a že nerozprávaj mi, ako ja to mám robiť. Lebo presne toto. Pokiaľ by som to robila tak, ako iní ľudia chcú, aby som to robila, tak to nerobím poprvé vôbec. Vôbec. Alebo to robím tak, jak to robí každý druhý. Presne. A toto je to, že ona sa vôbec nemusí snažiť robiť to tak, jak to robí, lebo to je jej prirodzený štýl. Prečo nútite niekoho robiť a to niečo je druhá vec, na presne. Silu? Hrozne často sú to výčitky. Nie, že zlepší si zvuk, lebo mikrofón si mala zle zapojený. Alebo a to my tiež vieme. My vieme, čo máme, áno. Aké chyby máme. My to vieme. Aj sa to snažíme zlepšovať, len nejde vždycky všetko a snažíme sa robiť proste maximum. Vždy sa tak treba aj na nás. Alebo aj na hociakého iného tvorcu proste pozerať. My to nerobíme teraz tu preto na to, aby sme si zarobili 1 000 000 eur. YouTube není taká platforma, kde sa to dá. Akože dalo by sa, len žijeme v zlej krajine. Áno. A nemáme ani tieto podcasty s niečím sponzorované. My to robíme čisto preto, aby sme odovzdali niečo ľuďom, alebo aby sme, ja neviem, aby robíme ste to sa preto, že nás to baví, a robíme to pre tých, ktorí si z toho chcú niečo zobrať. Presne. Asi tak by som a nie chcel. Preto, čo všetko robíme zle, aby nám niekto povedal, čo všetko robíme zle. A to vôbec neznamená to, že chceme iba dobré komentáre. To, že mi niekto napíše dobrý komentár, úplne zbožňujem. Je to strašne čistý spôsob vyjadrenia toho, že niečo robím dobre, že to má zmysel, veľmi si to za každým vážim a strašne ma sere, že existuje jeden negatívny komentár, ktorý zabridí všetkých tých 10 dobrých. Áno. Veľmi ma to štve, že ten jeden človek nedokáže pochopiť, ako moc ma vytača alebo sere to, že ma nahneval, lebo to vo mne ostáva a veľmi veľa dobrých komentárov musí prísť na to, aby som zmenila ten svoj postoj sama v sebe. To je proste prirodzené. Mm-hmm. A strašne si vážim, že existujú proste ľudia, ktorí vyjadria to, máš pekné šaty. Presne. Ktorí vyjadria to pozitívne. Áno, pretože lebo my nie sme ako spoločnosť učení chváliť. Áno. My máme v sebe akýmsi spôsobom zažité to, že áno, kritizujme. Áno, a toto je, všetci kritizujú, toto je všetko. To, že napríklad moja sestra nosí, ja neviem, oblečenie, ktoré mne sa, nie, že ne, ja nemôžem povedať, nepáči. To je vec, ktorá, neobliekla by som si ho, ale na nej sa mi páči, to je jej štýl a páči sa mi to na nej. Ja nemôžem povedať, že sa hnusne oblieka. Ja by som sa tak neobliekla, ale nepoviem to nikdy, lebo akože absolútne to není môj biznis, aby som sa starala do toho, kto sa ako oblieka. A napríklad, aj keby ten človek bol od hlavy do petu celý do gabany, tak mu poviem, že kokos, to si také robíš to obočie, alebo si sa tak narodil, alebo super vyzeráš s tým obočím. Proste nájdem si vec, ktorú viem pochváliť. Uh-huh. Lebo v tom človeku to je úplne, urobí to ten pekný pocit, najradšej to robím teda naživo, lebo tento pocit zostane, aj keď som si veľmi všimla, že ľudia nevedia reagovať na komplimenty z očí v oči, že je to taký divný, ako majú zareagovať, lebo to... To je to, že mňa to mrzí, ale nestretávajú sa. Áno, nie sme zvyknutí príjmať komplimenty a nie sme zvyknutí komplimentovať. A je strašne super, že,
že sa to podľa mňa začína meniť. Lebo ja si myslím, že už aj napríklad my ako online tvorcovia sme začali na to trošku viacej dbať, ako keby oceňovať ten pozitívny feedback. Áno. Že áno, dobre, možno pod videom je to také, že ja proste dám srdiečko tým pozitívnym a tomu negatívnemu odpíšem takto, lebo on mi napísal takto. Ale není to fér voči tým, musíme uznať, že to není fér voči tým dobrým ľuďom, pretože ja si to uvedomujem reálne. Áno, ale vieš, čo iné odpíšeš na to, že ste super, strašne rada vás pozerám. Ďakujem. Presne, presne. Ale to neznamená, že by v tom iba tvoja veta znamenala, ste super a berem ťa ako číslo. Áno. Ja si to vážim. Brutálne. Si každého človeka, čo pozerá hocičo, čo proste robíme, tak si extrémne vážim. Aj každú vec, že má snahu napísať mi proste, alebo napísať nám niečo pekné. Lebo to je to, Nie, že prečo to robíme, lebo robíme to aj z našeho hľadiska a robili by sme to aj keby asi by nás nikto nepozeral, lebo sme to robili aj predtým, keď nás nikto nepozeral. Však to. Keď sme mali málo rokov, ale to, čo píšete vy, nás posúva ďalej. To, čo píšete vy, a je to dobré, nás posúva ďalej v tom zmysle, že to robíme radšej, že máme nové témy, máme ten taký drive, čo cítiť, keď sa na nás pozeráte alebo nás počúvate. A toto je presne to, čo nám robia tie dobré komentáre. Sice odpíšem ďakujem alebo srdiečko, ale to je pre mňa, to je ako keby hnací motor jeden po druhom, prečo sa ráno budím a prečo idem proste tvoriť značením pre ľudí, ktorí všetci hovoria, aké je ľudstvo zlé a blablabla, ale aj, že sú ľudia kokoti, lebo veľakrát sú. Ale ja stávam a robím veci pre ľudí, ktorých milujem vo svojej komunite, ktorí máme proste podobné pohľady na svet, ktorí sú tolerantní a presne pre týchto ľudí, tých ľudí milujem a pre tých ľudí proste tvorím. A vždy si budem za tým stať, že ja mám proste skvelú komunitu a úžasných sledovateľov, ktorí sú proste tolerantní a otvorení. Je to tak? Je to tak? Akože ja si myslím, že my máme rovnaké to, že sme to začali robiť kvôli sebe a kvôli tomu, že nás to bavilo. A to je pre mňa je to ten hlavný hnací motor. Ale asi kebyže to robím ďalej pre... proste keby to publikum nerastlo a keby toho pozitívneho feedbacku nebolo toľko, tak možno už to nerobíme. Presne. A to je to proste. Presne. Že ono sa musí sa spojiť to tvoje vnútorné, že chcem to a milujem to, tak. S tým, že to má aj nejakú dobrú odozvu. A proste niech to má aj zlú odozvu. Len ja by som... Skúste proste, iba keď chcete napísať zlý komentár, skúste to napísať možno milšie a možno naozaj si uvedomiť, či nám to neublíži. Lebo... Možno sa zamyslite proste iba nad tým, že prečo máte potrebu ho napísať. Tak a prečo ubližovať, keď netreba? Prečo hľadať niečo zlé, keď napríklad máme určite aj na nás je niečo dobré? Prečo proste to zlé? Prečo? Lebo podľa mňa tam není ten dôvod úplne reálny, že určite máme minimálne pekný set. Takže to by ste, ktorý sme si vymysleli a sami. A kozy. Čo by ste tiež mohli oceniť. To nemôže oceniť. Nikto povedať, že ne. Nemáme. Lebo jedni lebo sú... máme. Jedni sú kúpené, druhé sú prirodzené. Proste vyrobené. Akože nenájdeš tu... By Esty. Nie. A ja mám Eve Klinik a ty máš By Esty. Nenájdete tu proste... Zlé prsia, sorry. Presne, tuto v tejto miestnosti nenájdete zlé prsia. Takže ja si myslím, že určite konštruktívnu kritiku, buď si teda, keď si vypýtame, veľakrát sa vás pýtame. To je inak presne, áno. Veľakrát vám dávame priestor na to, aby ste nám niečo poradili, keď sa vás pýtame, pretože dávame vám otázniky, veľa vám dávame otázniky, lebo máte miesto v našej tvorbe a veľmi veľké. A... Ale nie tí, ktorí chodíte k tej tvorbe len na to, aby ste si zapičovali. Hej. Tí nemajú tu miesto. Tí nemajú tu miesto. A akože takto, ja si myslím, že konštruktívna kritika je super, ale myslím si, že je super od ľudí, ktorí vedia, o čom hovoria. Bodka. Tak, akože je to vyžiadané a je to urobené bez toho, že z toho druhého človeka robíš kúpaka. Proste keď začnem robiť rozhovory, tak ja neviem, akože pre mňa je relevantnejší názor osťa, ktorý robí rozhovory roky, ako názor proste človeka, o ktorom ani neviem, ako sa volá, lebo ani to meno si nedá. Presne. Do toho. Presne. Áno. Tak to je, bohužiaľ. Akože pokiaľ, a toto napríklad ja som vždy hrozne cenila na Ektorovi, že Ektor sám vlastne hovoril, že prečo on začal repovať a prečo sa vydal na tú profesionálnu repovú dráhu, je to, že jemu sa nepačilo, ako to robia iní, ale nemohol on na to pičovať, keď to nerobil tiež a nerobil to lepšie, ako oni. Presne. A už keď to robí lepšie, ako oni, tak už vlastne si ide svoje. Hej, je to dobrý hráč. Pozdravujem. A ja. Myslíš, že by mi prišiel na rozhovor? Myslíš, že by. A môže po tvojom rozhovore ísť so mnou na kavičku? Lula! Čo? Nemaj...
Call me a rabbit. Bunny. Aj Esterka má zajačie umysle. Tak to vyzerám. Jo, som ti to zobrala prv. Tak to vyzerám. Prepač, Esty. Prepač, poklad môj. Tu. No, dobre, dobre, ja si myslím, že sme povedali všetko, podľa čo sme chceli povedať. Aj sme niektoré veci povedali veľakrát, ale ja si myslím, že opakovanie je matka múdrosti. A ja viem, čo som chcela ešte povedať. Chcela som povedať to, že aj ja sa veľmi učím, lebo som si na sebe všimla, že keď si pozriem nejaké video, alebo vidím fotku, alebo čokoľvek a páči sa mi, tak ju neokomentujem. Neokomentujem video, nepoviem, že sa mi to páčilo. Mm-hmm. A to je chyba, lebo ja som s tým len spokojná. Chápeš? A to je zlé, lebo treba pochváliť. Treba pochváliť jedlo, treba pochváliť človeka, treba pochváliť proste veci, čo robí, lebo ho to proste poteší. Prečo to nepovedať, keď mám... Robme to, čo chceme, aby bolo robené nám. That's right. A presne, napríklad Duklok, teraz som počúvala v Duklok, neviem, ako sa to vyslovuje. Bouncuj. Dušan Brachna. Počúvala som s ním rozhovor, podcastový rozhovor a on vlastne hovoril, že ten moderátor sa ho pýtal, že či on má adblock zapnutý. A on, že nie, veď to by bolo pokrytecké, keby ja ako tvorca by som mal zapnutý adblock. A presne toto, že bolo by pokrytecké, kebyže ja ako tvorca chcem pozitívny feedback a sama ho nedávam ľuďom, ktorých ja cením a sledujem. Áno. Bolo by to proste pokrytecké. Je to pravda. A už keď trávime na tých mobiloch toľko času, tak akože ten jeden pozitívny komentár nikoho nezabije. Takže ja tiež toto, akože som si jedného dňa, ešte akože dosť dávno už, vstúpila do svedomia a začala som ale ľuďom chváliť naozaj to, čo chcem pochváliť a nie také to, že každému komentujem, že kvasnočke, áno, no, to je trapné, super, to je pekná trapné. Fotka. To je iba, že chceš za sebecky sa chceš zapáčiť ostatným ľuďom, ale ja myslím poznáme naozaj reálne. Viem meno a priezvisko. Nepoviem, bounce. Dobre, ideme. Lebo si bouncuje. Takže, tak. Ďakujeme, že ste tu s nami dneska boli. A myslím si, že sme si asi zodpovedali veľmi veľa vecí, nad ktorými sa dá zamyslieť. Aj nad ktorými, ja neviem, alebo veci, ktoré ste vy možno pochopili z tej strany, pokiaľ ste možno taký vy iniciátor nejakými podrývačnými, ja neviem, záležitostiami na internetoch alebo aj v osobnom živote. Tak myslím si, že sme si z toho odnesli všetci všetko a mne zase pomohlo sa z toho nejako vyrozprávať, lebo sa cítim znova tak harmonickejšie, že mám sebe proste ujasnené nejaké veci. Aj sa nad tým proste zamyslieť. Áno, tiež áno, si áno. Niekedy nezaškodí, keď aj my si medzi sebou povieme, že vlastne lepšie by nám bolo, keby že nikoho neriešime. A proste áno, áno. A nie svoje. Ako frázu, ale proste skutočne proste vážne. Fakt, no. Lebo není to ľahké. Naozaj není ľahké nikoho neriešiť proste. Není, ľudia to, lebo tie naše vzorce to, sú presne, inak dané. Ľudia to proste robia. Takže naozaj sa vedome zamýšľať nad tým, s nikým sa neporovnávať, pokúsiť sa neriešiť iných ľudí, pokúsiť sa neriešiť spôsob, ako dosiahli ten istý cieľ, čo máte vy a neodsudzovať ho. Lebo to je presne to, kedy to ego svoje dokážete potlačiť. A to je ten základ toho, aby som sa nenahnevala, že niekto má niečo a mal to rýchlejšie, mal to zadarmo, mal to inak ako ja. Aj keď ja som si to vydrala. To je tak. Len môj pocit. Každý to robí proste podľa seba. That's all. Je to tak. Podporujte. Ďakujeme sa, buďte dobrí. A jak sa volá téma pôvodná? Počkaj. A zase to ide prečítať. Idem to prečítať. Názory druhých a to, ako nás ovplyvňujú, je úplne podľa mňa normálne, že nás ovplyvňujú. Je to prirodzené, je to proste tak. Je super, pokiaľ niekoho neovplyvňujú. Myslím si, že to asi súvisí s výchovou často. Alebo že žije ty kokos bez spoločnosti, alebo je tak v svojej hlave tak v miery, že áno, proste áno. Ale dá sa na tom pracovať, naozaj. Sme toho my dôkazom a tak, ako je v poriadku sa nechať tým ovplyvňovať, respektíve tak, ako je v poriadku, že nás to ovplyvňuje a že sa cítime some type of way, tak je v poriadku na tom pracovať a časom sa nenechať tými názormi ovplyvňovať. A aj keď sa vám možno stane, že vaše okolie si povie, že Ježiš, ona je namyslená, alebo že ja neviem, všetky tieto možné superficial veci, tak vám to môže byť jedno, lebo pokiaľ vy ste proste so sebou v poriadku a veríte si a viete, že to, čo robíte, robíte najlepšie a najsprávnejšie, ako je vo vašich silách, tak to je podľa mňa úplne ten kľúč. Presne. Je to klíč, jak by povedal Hector. Nepoznáš tú pesničku, pekne si poprosím naštudovať. Poprosím si naštudovať, to je klíč. Ale áno, má úplnú pravdu a ja si myslím, že týmto túto tému uzatvárame a vidíme sa pri ďalšom videu. Na skle. Témy nám môžete inak písať dole, keby ste nejaké mali special. My síce máme pripravené, ale nebránime sa návrhom.
tu je váš priestor je. Na vaše názory a napady. Hoci kde, na Instagramoch, tak. Aj hoci kde a môžete kľudne písať niečo, k čomu by bola nejaká zaujímavá debata, lebo radi vlastne týmto spôsobom s vami debatujeme a rozvinieme to, čo ešte není úplne rozvité. Na sklep. Bouncuj. Čip, čip. Toto je tvoj remix. Princezna, pochop to. Nežiješ pohádce. To je inak mega motivačná pesnička pre mňa.